Pojem verejná správa ako taký upravený v našom právnom systéme ani v právnom poriadku nie je, čiže nie je právne definovaný. Takže vychádza sa len z teoretických poznatkov a určitých skúseností, ktoré v priebehu od roku 90, kedy fakticky vznikla samospráva a pretransformovávali sa rôzne systémy na tie, ktoré máme teraz. Takže to tvorí istým spôsobom štátna správa a samospráva. V rámci štátnej správy je možné definovať tri druhy moci, ktorá je zakotvená v našej ústave, a to je zákonodárna moc, ktorú predstavuje Národná rada Slovenskej republiky, súdna moc, ktorú predstavuje Ústavný súd Slovenskej republiky, súdy Slovenskej republiky, a to okresné a krajské, a prokuratúry. Výkonnú moc predstavuje prezident, vláda Slovenskej republiky. Ďalej máme orgány štátnej správy, ktorými sú ústredné orgány štátnej správy, teda ministerstva, ostatné ústredné orgány a miestna štátna správa. Toto je časť štátnej správy, ktorou realizuje svoje funkcie štát, a to tak vnútorné ako aj vonkajšie, sú vykonávané na základe zákona. Orgány štátu vykonávajú správu v mene štátu a činnosť usmerňujú teda zákony, nariadenia a ďalšie normatívne akty príslušných orgánov. Donúcovacie prostriedky v rámci tohto systému štát má takisto dané zákonmi a príslušnými právnymi predpismi. Druhou časťou verejnej správy fakticky je samospráva. Samospráva, na rozdiel od štátnej správy, je volená, preto ju tvoria volené a výkonné orgány. V princípe teda tieto dva subjekty alebo tieto orgány tvoria tú našu verejnú správu. V rámci samosprávy, ktorá predstavuje právo občanov podieľať sa na správe vecí verejných, je jeden z najdôležitejších princípov vlastne demokracie. Existuje na úrovni obcí a miest a na úrovni samosprávnych krajov. Samosprávu predstavujú aj ďalšie inštitúcie, a to sú záujmové inštitúcie, ktoré sa odvodzujú od združovacieho práva, a zároveň tie, ktoré spája konkrétny spoločenský záujem. Ide o združenia napríklad osôb, majetku, stavovské organizácie, profesijné komory, zriaďované a zakladané či už zákonom alebo registráciou. Napríklad ide o Združenie miest a obcí Slovenska, Konfederácia odborových zväzov, rôzne slobodné povolania majú svoje záujmové samosprávy, ako napríklad architekti, veterinári alebo lekári. V rámci územná samospráva bola vlastne zakotvená do našej ústavy v článkoch, alebo je vedená v článkoch 11 až 54 a potom 64 až 71. Územná samospráva je teda na úrovni obcí a miest a na úrovni vyšších územných celkov, alebo tiež sa hovorí samosprávnych krajov. Predmetom našej témy fakticky je územná samospráva, jej základné subjekty a princípy a jej fungovanie. Čiže celým týmto školením sa bude niesť fakticky nosnou témou bude samospráva, jednotlivé orgány samosprávy, organizácie, činnosť samosprávy, rokovanie zastupiteľstva a tieto ostatné veci súvisiace s tým. Okrem ústavy základným právnym predpisom pre samosprávu je zákon 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení, ktorý bohužiaľ, alebo možno dobre, bol už od toho roku 90 42 krát novelizovaný a predstavuje vlastne systém fungovania alebo systém činnosti jednotlivých orgánov a fungovania našej samosprávy. Samozrejme, všetko sa vo svete vyvíja, tak sa vyvíja aj samospráva. Pri počiatočnej eufórii po roku 90 fakticky nám stačila základná úprava a veci sa riešili, avšak postupom času bolo zisťované, že niektoré veci, ktoré boli upravené okrajovo, je potrebné upraviť presnejšie. Môžem ako príklad povedať pre odľahčenie možno a trošku, že do roku 93-4 sa používalo nie, že obec
tá a tá, ale používalo sa obecný úrad, ktorý však už vtedy nemal právnu subjektivitu a nemohol zabezpečovať právne úkony, ktoré môže zabezpečovať len obec. Čiže takýmto vývojom sa potom dospelo k tomu, že sa do zákona dostalo, že teda obec je samosprávny, územný a správny celok Slovenskej republiky, združuje osoby, ktoré majú na jej území trvalý pobyt, a že obec je právnickou osobou. Čiže len obec ako taká môže zaväzovať, podpisovať záväzky a proste zastupovať tých obyvateľov, ktorých zastupuje. Takže základnou právnou úpravou, ešte raz opakujem, zákon 369 z roku 90 o obecnom zriadení. Ďalším predpisom, ktorý upravuje dôležitým činnosť samosprávy a jej fungovanie, je zákon o majetku obcí 138 z roku 1991 zbierky, ktorého účelom zákona bolo v tom čase, v roku 1991, ustanoviť, ktoré veci z majetku Slovenskej republiky, teda ako štátu, prechádzajú do vlastníctva obcí, ako aj majetkové postavenie a hospodárenie obcí s týmto majetkom. Čiže to bolo obdobie po tom roku 1991, kedy prechádzali niektoré majetky na obce a mestá. Samozrejme, ten vývoj išiel ďalej. Ešte sme preberali majetok potom podľa ďalších novelizovaných zákonov v roku 2003, a to boli napríklad školy a tak ďalej. Postupne to ide stále dopredu. Obec ako taká vykonáva nielen samosprávne činnosti, ale v priebehu vývoja došlo aj k tomu, že niektoré kompetencie štátnej správy prechádzajú na obce. Toto upravuje zákon 416 z roku 2001, kde teda štát preniesol v niektorých oblastiach niektoré kompetencie na obce. O tých prenesených kompetenciách budem potom hovoriť v ďalšej časti prednášky. Dôležitým zákonom pre fungovanie samosprávy je aj zákon 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, ktorý upravuje rozpočty územnej samosprávy, rozpočtový proces, pravidla rozpočtového hospodárenia, zostavovanie a schvaľovanie rozpočtu, zostavovanie a to bolo schvaľovanie záverečného účtu a záverečného účtu obce, finančné vzťahy medzi štátnym rozpočtom a rozpočtami obcí. Z tohto pohľadu fakticky celý rozpočtový proces v súčasnej dobe je veľmi dôležitý z hľadiska nakladania s verejnými zdrojmi, pretože tieto zdroje, ktoré dostáva obec ako podielové dane, napríklad na činnosť samosprávnych funkcií, sú riadené rozpočtom. Ďalším zákonom, ktorý takisto používame, je zákon, ktorý tvorí dosť dôležitú časť rozpočtu obce, alebo teda financií pre obec, je zákon o miestnych daniach. A to je zákon 582 z roku 2004, ktorým fakticky obec má právo vyberať druhy daní, ktoré sú v zákone uvedené. Ide napríklad o daň z nehnuteľnosti, daň za záber verejného priestranstva, daň za psa, daň z výherných a hracích prístrojov, alebo napríklad existuje aj daň za vstup do historickej časti miest alebo obcí, pokiaľ sú určené. Takže toto je ďalšia dôležitá časť našej samosprávy. Budeme pokračovať vlastne v rozoberaní jednotlivých častí zákona o obecnom zriadení, ktorými sa riadíme od začiatku až celý čas do dnešných čias. Dôležité je, že pojem samospráva znamená, že si na určitom území ľudia spravujú veci sami. A to prostredníctvom svojich volených zástupcov, ktorí potom tvoria mestské alebo obecné zastupiteľstvo a starostu alebo primátora. Čiže dva orgány obce, ktoré máme, starosta aj zastupiteľstvo obecné, alebo v mestách primátor a mestské zastupiteľstve sú volení v priamych voľbách obyvateľmi obce na 4 roky. Oba tieto orgány teda sú rovnocenné, pokiaľ ide o spôsob kreovania.
Ich úlohy a kompetencie sú teda vymedzené v zákone o obecnom zriadení. Nemôžeme povedať, že úplne dokonale. Problémy tam vznikajú do dnešných čias, kde napríklad dochádza k miešaniu sa kompetencií starostu a mieša sa mu do nich zastupiteľstvo, alebo naopak. Ale tieto veci teda sú postupne riešené buď judikatúrou Slovenskej republiky, alebo protestmi prokurátora, ktorí zabezpečujú vlastne dozor nad dodržiavaním zákonnosti v samospráve. Takže tieto dva orgány sú rovnocenné z pohľadu spôsobu ich kreovania, čiže sú volení priamo občanmi. Počet poslancov obecného zastupiteľstva na celé volebné obdobie určí pred voľbami obecné zastupiteľstvo podľa počtu obyvateľov obce. Toto sa deje podľa paragrafu 11 odsek 3 zákona o obecnom zriadení. Tento orgán, ktorý sa takto kreuje pri voľbách, potom rokuje vždy v zbore. A poslanec, ktorý je zvolený za poslanca mestského alebo obecného zastupiteľstva, nesmie vykonávať funkciu starostu alebo primátora, pokiaľ ide o mestské zastupiteľstvo v tej obci, nesmie byť zamestnancom obce, štatutárneho orgánu, rozpočtovej organizácie alebo príspevkovej organizácie zriadenej obcov, alebo podľa osobitného zákona, napríklad je podľa zákona o prokurátoroch a právnych čakateľoch prokuratúry. Čiže z tohto pohľadu je jasné, že pokiaľ zamestnanec obce by sa stal poslancom, musí sa rozhodnúť, či bude robiť poslanca, alebo či bude robiť zamestnanca. To isté je, alebo niečo podobné je aj u primátorov a starostov. Takže nie je možné tieto veci a funkcie vykonávať súčasne, ani ich sa prelínať nesmú, ani nejako ináč nesmú byť riešené. Po voľbách fakticky každé zastupiteľstvo, každý starosta, primátor musia zložiť sľub, pretože funkčné obdobie poslancov aj starostu končí až zložením sľubu nového zastupiteľstva. Sú polemiky a teórie, že či môže zastupiteľstvo, ktoré bolo zvolené v predchádzajúcom volebnom období, či môže vlastne zabezpečovať úlohy až do zloženia sľubu nového zastupiteľstva. Z hľadiska zákonného a právneho môže. Pretože dňom zloženia sľubu nových poslancov a starostu alebo primátora sa ujímajú svojej funkcie. Dovtedy tá funkcia patrí predchádzajúcemu zastupiteľstvu alebo starostovi. Z druhého pohľadu považujú to niektorí za neetické, pretože keď už vedia, že napríklad zvolení nie sú a budú rozhodovať o dôležitých otázkach, ktoré možno noví poslanci a noví starosta ktorí majú iné predstavy, tak potom to považujú niektorí za neetické. Zo zákona, pokiaľ sa uskutočnia voľby, ktoré sa uskutočňujú vždycky v sobotu, príslušný dátum, ktorý určí predseda Národnej rady, sa konajú od rána od 7. do večera do 10. Takže z tohto pohľadu po skončení volieb a fakticky už sa vedia výsledky a vyhlásením výsledkov do 30 dní od dňa týchto volieb je povinný starosta zvolať nové zastupiteľstvo, hovoríme mu ustanovujúce zastupiteľstvo. Zákon pozná aj výnimku v paragrafe 12, že pokiaľ tak neurobí starosta, tak sa zastupiteľstvo koná 30. pracovný deň od dňa vykonania volieb. To znamená, minulý rok boli voľby 15. novembra, mali byť zastupiteľstvá zvolané do 15. decembra. Kto tak neurobil, ktorý starosta, tak sa zastupiteľstvo konalo 2. januára. Čiže príklad, takýto je podľa zákona o obecnom zriadení, pokiaľ ide o ustanovujúce zastupiteľstvo. Takisto sa to hovorilo, že je to zlé, neetické, že tí starostovia využívajú situáciu a nastala dosť nepriaznivá situácia, čo sa týka niektorých
vzťahov politických strán medzi sebou. Ale toto nie je problémom našej odbornej debaty ani našich odborných nejakých tém. V rámci samosprávnych funkcií, ktoré teda zastupiteľstvo vykonáva, sú veci, ktoré sú uvedené v paragrafe 4 odsek 3 zákona o obecnom zriadení. Možno niektoré také najdôležitejšie vychádzajú oni z celkovej tej samosprávnej činnosti a to je, že vykonávajú úkony súvisiace s riadnym hospodárením s hnuteľným a nehnuteľným majetkom obce, prípadne s majetkom štátu, ktorý majú prenechaný vo vlastníctve alebo do užívania, zostavovať a schvaľovať rozpočet, rozhodovať o veciach miestnych daní, usmerňovať ekonomickú činnosť v obci, zabezpečovať rôzne služby v obci, pokiaľ ide napríklad o odvoz odpadu, osvetlenie, údržba komunikácií a ciest. Čiže aby tá obec proste fungovala v týchto základných veciach. Ďalej tiež je povinná obec ako samosprávnu činnosť vykonávať určité úkony kontroly pri nakladaní s verejnými zdrojmi. Ďalej zabezpečuje výstavbu a údržbu tiež miestnych komunikácií, verejných priestranstiev, obecného cintorína napríklad, kultúrnych, športových a ďalších obecných zariadení. Zabezpečuje ďalšie verejnoprospešné služby, napríklad údržbu zelene, verejného osvetlenia vodov, zasobovanie vodou, prípadne nakladanie s odpadovými vodami, čo teraz dosť rezonuje. Pokiaľ ide o napríklad odkanalizovanie obcí s prostriedkami, ktoré dostávame aj z európskych fondov. Takže ďalej je povinnosťou obce utvárať a chrániť zdravý spôsob života a práce obyvateľov obce, chrániť proste majetok, prispievať na vzdelávanie, kultúru, osvetovú činnosť. Ďalej plní úlohy na úseku ochrany spotrebiteľa. Ďalej sú to veci, ktoré súvisia s rozvojom obce, napríklad obstaráva územno-plánovaciu dokumentáciu, ktorú musia mať obce nad 2000 obyvateľov, kde teda takisto v minulosti už aj štát prispieval niektorým obciam na vytvorenie územno-plánovacej dokumentácie, aby teda bol zabezpečený nejaký rozvoj tých obcí. Ďalej medzi základné takéto povinnosti a úlohy patrí napríklad viesť kroniku v štátnom jazyku. Ďalej je to zabezpečenie ochrany kultúrnych pamiatok, kultúrneho dedičstva, ktoré na území jednotlivých obcí a miest sú. Vykonávať osvedčovanie listín a podpisov na listinách. Takže toto sú také základné veci, ktoré tá obec v rámci svojej činnosti vykonáva. Vo vzťahu k štátu v tomto prípade paragraf 5 hovorí o možnosti prenesenia niektorých kompetencií štátu na obce. Ako som už spomínala, toto sa dialo po roku 2003 na základe, alebo teda tak 2001, 2, 3. V tom roku 2001 bol prijatý zákon 416, v roku 2001 o prenose kompetencií v niektorých oblastiach. V súčasnej dobe také najdôležitejšie oblasti, ktoré tvoria prenesený výkon štátnej správy, je evidencia obyvateľov, ktorá predtým bola samosprávnou funkciou, ale stala sa nakoniec štátnou a už znamená prenesený výkon štátnej správy. Ide o matriky, ide o oblasť správy pozemných komunikácií, miestnych komunikácií, kde obec je cestný správny orgán. Ide o ochranu ovzdušia. Ďalej ide o ochranu prírody a krajiny, kde zabezpečuje obec a rozhoduje ako prenesený výkon štátnej správy v oblasti napríklad výrubu drevín a správy zelene. Potom ide o stavebný poriadok, kde je obec vlastne stavebným úradom v rámci preneseného výkonu štátnej správy. To sú také najdôležitejšie, ktoré fakticky sú. Potom prechádzali, alebo teda prešli aj kompetencie týkajúce sa napríklad niektorých vecí v školstve, kde takisto zabezpečujeme prenesený výkon štátnej správy, napríklad pri ohrozovaní mravnej výchovy mládeže, kde obec rozhoduje v rámci konania
o tejto skutočnosti. To znamená, pokiaľ dieťa nechodí do školy a rodičia ho tam neposielajú, tak prejednáva priestupky v tejto oblasti na základe nahlásenia riaditeľa školy. V tomto prípade ide o prenesený výkon štátnej správy. Ale napríklad v školstve rozhodujú riaditelia aj o prijatí žiaka a toto je vlastne originálna kompetencia. Takže samotné rokovanie obecného zastupiteľstva je uvedené v paragrafe 12. Podľa zákona o obecnom zriadení zastupiteľstvo zasadá najmenej raz za 3 mesiace, ináč podľa potreby. To znamená, že z hľadiska praktického je vhodné ku koncu roka na nasledujúci rok si možno naplánovať zastupiteľstva tak, aby pokryli zákonnú povinnosť, ale môže to byť aj častejšie. V niektorých obciach a mestách zastupiteľstvo býva aj raz mesačne. Takže, ale nie je to povinnosťou. Takáto povinnosť bola v minulosti, ktorá sa však od 1.4.2010 zmenila novelou zákona o obecnom zriadení. Zastupiteľstvo môže zvolať starosta, alebo teda zvoláva starosta, avšak môže byť zvolané aj najmenej 1/3 poslancov, pokiaľ písomne požiadajú starostu o zvolanie zastupiteľstva. Vtedy je starosta povinný zastupiteľstvo zvolať do 15 dní od dňa doručenia požiadavky poslancov. Pokiaľ tak neurobí, tak zastupiteľstvo sa koná 15. pracovný deň, podobne ako v prípade ustanovujúceho zastupiteľstva, ktoré zvoláva starosta, a keď tak neurobi, tak sa koná 30. pracovný deň. Návrh programu sa zverejňuje na úradnej tabuli najmenej aspoň 3 dní pred zasadnutím. Pokiaľ starosta nezvolá zastupiteľstvo v zákonom stanovenej lehote, to znamená tých 30 dní a 15 dní, tak sa potom zastupiteľstvo koná v ten 30. alebo 15. pracovný deň a vtedy sa už pozvánka nevyvesuje, ale sa len zverejní oznámenie o tom, že zastupiteľstvo sa bude konať. Takže návrh programu zastupiteľstva uvádza primátor alebo starosta v pozvánke. Na začiatku zastupiteľstva je povinný starosta skonštatovať, či je prítomná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, pretože len vtedy môže zastupiteľstvo rokovať. To znamená, pokiaľ je prítomná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. Keď tak nie je, môže si zastupiteľstvo upraviť v rokovacom poriadku, že prípadne počká nejakých 15 minút, 20 minút, pol hodinu, a keď sa zastupiteľstvo nezíde ani v tomto náhradnom čase, tak je povinný starosta zvolať do 14 dní nové zastupiteľstvo s tým istým programom. Takže, alebo s bodmi, ktoré neboli prerokované, pokiaľ sa takto stane počas rokovania zastupiteľstva. Na začiatku zastupiteľstva, pokiaľ teda je uznášania schopné, sa schvaľuje program zastupiteľstva, aj prípadné jeho doplnky a zmeny. Neskôr už nie je možné program zastupiteľstva meniť. Zastupiteľstvo vedie vždy starosta. V prípade, že starosta napríklad odmietne viesť zastupiteľstvo, tak ho vedie zástupca starostu, alebo môže to byť aj poslanec poverený zastupiteľstvom, ktorého si zastupiteľstvo zvolí. Z pohľadu zvolávania teda je to jasné a v tomto ustanovení paragrafu 12 upravené. Výnimky sa môžu stať len v prípadoch, ktoré sú v zákone uvedené, nie podľa ľubovôle zastupiteľstva. Ako príklad by som možno povedala, v jednom nemenovanom meste poslanci dali do rokovacieho poriadku, že pokiaľ bude chcieť primátor diskutovať k niektorému bodu programu, takže musí odovzdať vedenie zastupiteľstva zástupcovi alebo poverenému poslancovi a môže sa ujať vedenia zastupiteľstva až po odhlasovaní uznesenia k tomuto bodu.
No, primátor v tomto prípade toto rokovací poriadok v tejto časti považoval za to, že je v rozpore so zákonom a pre obec zjavne nevýhodné, tak ako mu to umožňuje paragraf 13 odsek 6 zákona o obecnom zriadení a výkon uznesenia pozastavil. Následne na to poslanci, keďže majú tú možnosť, zastupiteľstvo do 2 mesiacov môže príslušné uznesenie, ktoré primátor alebo starosta vetuje, môže ho potvrdiť. A keďže ho potvrdili, tak primátor sa obrátil na okresnú prokuratúru príslušnú, ktorá povedala, že to je v rozpore so zákonom, takéto ustanovenie v rokovacom poriadku a vydala prokuratúra protest prokurátora. Protest prokurátora zastupiteľstvo v úvodzovkách ignorovalo, to znamená, že nevyhoveli protestu prokurátora a na základe toho prokuratúra podala návrh na krajský súd príslušný, aby rozhodol vo veci protestu. No, krajský súd potvrdil rozhodnutie protest prokurátora a potvrdil teda, že nad rámec zákona nie je možné obmedziť kompetenciu starostu alebo primátora v rokovacom poriadku. Čiže uznesenia zastupiteľstva boli obidve zrušené. Zastupiteľstvo rokuje vždy v zbore. Zastupiteľstvo sa môže uznášať na jednotlivých uzneseniach, ktoré sú výsledkom fakticky rokovania pri jednotlivých bodoch v zastupiteľstva. Na prijatie uznesenia je potrebná nadpolovičná väčšina prítomných poslancov. Sú však niektoré výnimky, ktoré si teraz spomenieme len okrajovo. Ide napríklad o prijatie všeobecne záväzného nariadenia, pri ktorom sa hlasuje trojpätinovou väčšinou prítomných poslancov, ale napríklad pokiaľ ide o zmluvy o združovaní obcí, tam sa hlasuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov, takisto ako aj pri niektorých majetkových prevodoch, pokiaľ ide o majetkové prevody ako prípady hodné osobitného zreteľa. Takže pri hlasovaní treba vždy dávať pozor, aký systém hlasovania a aká väčšina tam fakticky má byť zabezpečená. Rokovania zastupiteľstva sú v zásade verejné. Je možné ho vyhlásiť za neverejné len v prípadoch stanovených zákonom, napríklad pokiaľ by išlo o predmet štátneho tajomstva alebo o veci, alebo informácie, ktoré sú chránené príslušným zákonom. Ak na rokovaní napríklad požiada o slovo poslanec Národnej rady alebo Európskeho parlamentu, zástupca vlády alebo iného štátneho orgánu, slovo sa mu udelí. Takisto môže zastupiteľstvo udeliť slovo ktorémukoľvek občanovi, ktorý o to požiada, v rokovacích poriadkoch, ktoré fakticky odrážajú systém rokovania a hlasovania v jednotlivých prípadoch, ktoré prijíma si svoje obecné zastupiteľstvo, môžu si upraviť niektoré veci odlišne. K tomu sa dostaneme vlastne pri tej aplikačnej praxi, ktorú by sme si nejako predstavili, ako by ten rokovací poriadok asi mohol vyzerať. Takže z tohto pohľadu, pokiaľ zastupiteľstvo už rozhodne o nejakom bode, napríklad rozhodne o prijatí štatútu obce, tak prijíma uznesenie, alebo teraz podebatuje, prijíma uznesenie. V tomto prípade napríklad štatútu obce si môžu povedať poslanci, že budú hlasovať trojpätinovou väčšinou prítomných poslancov, pretože ide o základný taký dokument príslušnej obce, kde sú upravené jeho základné oblasti, ktoré fakticky tá obec vykonáva. Ale nemusí. Štatút môže byť prijatý aj nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov. Nie je to podmienkou danou v zákone. Uznesenie musí byť jasné, zrozumiteľné, vykonateľné a logické. To znamená, môže znieť: obecné zastupiteľstvo v Hornej Dolnej schvaľuje štatút obce alebo s účinnosťou od, povie si nejaký dátum napríklad, alebo berie na vedomie správu o činnosti sociálnej komisie. Ďalej môže byť pri VZN-kách, pri všeobecne záväzných nariadeniach, ktoré obec prijíma. Môže byť uznesenie takto.
používajú obce, schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie. V zákone je však v rámci kompetencií zastupiteľstva, že je oprávnené uznášať sa na nariadeniach. Ja teda považujem za lepšie a terminologicky správnejšie, keď by uznesenie znelo, že obecné zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo, dajme tomu 1/2015, o verejnom poriadku, hej, napríklad. Takže z tohto pohľadu je to, pokiaľ by niektoré úlohy chcelo zastupiteľstvo niekomu ukladať, tak ukladať môže len organizáciám, ktoré boli založené alebo zriadené obcov. Nemôže zastupiteľstvo ukladať úlohy starostovi, čo je v rozpore so zákonom, a takisto zastupiteľstvo nemôže ukladať úlohy ani prednostovi. Existuje na to protest prokurátora z Košíc, myslím, ktorý hovorí, že keďže prednosta napríklad úradu patrí pod priamu riadiacu pôsobnosť starostu, nemôže zastupiteľstvo ukladať prednostovi úlohy. Z tohto pohľadu teda je zrejmé, že toto sa už vykryštalizovalo v priebehu nejakého času, pretože bežne sa v minulosti starostovi ukladali úlohy. Takže teraz upozorňujem len na to, že takéto uznesenie je napadnuteľné. Pokiaľ ho preskúmava prokuratúra, tak takéto uznesenie zruší. Takže len pre takú informovanosť, aby si aj poslanci niektorí nemysleli, že môžu všetko. Nie je to tak. Čiže tie kompetencie takýmto spôsobom sú dané. Pokiaľ ide o rokovanie toho obecného zastupiteľstva, ako som už uviedla, základným dokumentom, ktorý si podľa paragrafu 12 odsek 12 má schváliť zastupiteľstvo, je rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. Možno by som len uviedla také základné veci, ktoré by tam mohli byť upravené. Mohli by tam byť upravené, alebo sú dosť často upravené napríklad vznik poslaneckých klubov, pokiaľ zastupiteľstvo je zložené z viacerých politických strán, ktoré si vytvárajú kluby. Je možné si upraviť možnosť, že teda najmenej v tom klube musia byť 3 členovia, prípadne viac členov, ale tento systém je podobný, ako je v Národnej rade Slovenskej republiky, odtiaľ to zrejme sa aj obkúkalo. Pokiaľ je zastupiteľstvo však, napríklad ako teraz v niektorých obciach a mestách vznikli zastupiteľstva s nadpolovičnou väčšinou alebo s absolútnou väčšinou nezávislých, tak zriaďovanie poslaneckých klubov by asi nemalo význam. Ďalej je dobré v rokovacom poriadku si upraviť, pokiaľ ide o mesta, alebo teda obce, kde majú obecnú radu, tak zákon ukladá v paragrafe 14 odsek 1, že ak je teda obecná zriadená, tak musí sa zriadiť spôsobom, ktorý je tam daný v zákone. To je, obecná rada môže tvoriť najviac 1/3 poslancov, všetkých poslancov. Takže týmto spôsobom musí byť zriadená pomerným počtom príslušných politických strán, čiže v rade musí byť zastúpená každá politická strana alebo hnutie, ktoré sa do zastupiteľstva dostalo, to znamená ten jeho poslanec, plus nezávislí poslanci. To znamená, že pokiaľ je napríklad 19 poslancov, tak členov rady môže byť najviac 6. S tým, že pokiaľ majú tam 6 poslancov za jednu stranu, 6 za druhú, 6 za tretiu, to je 18 a jeden nezávislý, takže členov rady musia byť najmenej 4. Áno, ale môže byť aj viacej, pomerne podľa počtu tých poslancov, alebo teda podľa poslancov v jednotlivých tých politických stranách. Pokiaľ ide o zmeny v zložení obecného zastupiteľstva, je možné, poslanec sa môže mandátu vzdať, alebo môže mandát zaniknúť smrťou, alebo jeho odsúdením za úmyselný trestný čin a inými spôsobmi. Čiže pokiaľ sa poslanec chce svojho mandátu vzdať, tak to môže urobiť písomne do zápisnice na zastupiteľstve, alebo to môže urobiť doručením vzdania sa
mandátu obecnému úradu do podateľne. Vzdanie sa mandátu už nemožno vziať späť. K zániku potom zastupiteľstvo prijíma uznesenie, v ktorom konštatuje zánik mandátu poslanca. Na zaniknutý mandát poslanca nastupuje náhradník, ktorý získal najväčší počet hlasov pri voľbách do obecného zastupiteľstva v tom istom volebnom obvode, ale nebol zvolený. Nastúpenie náhradníka vyhlási obecné zastupiteľstvo do 15 dní potom, čo sa uprázdnil mandát poslanca. Túto skutočnosť potvrdí potom zastupiteľstvo aj vydaním osvedčenia. Ako sme už hovorili, jednotlivé zasadnutia zastupiteľstva sa môžu schádzať podľa potreby, najmenej raz za 3 mesiace. Celý ten priebeh zastupiteľstva je možné upraviť takisto v rokovacom poriadku. Ďalej by rokovací poriadok hlavne aj väčších obcí a miest určite mal obsahovať prípravu zasadnutí zastupiteľstva, pretože materiály, ktoré do zastupiteľstva idú, sa nemôžu prerokovávať priamo na zastupiteľstve bez toho, aby poslanecký zbor a prípadne aj ostatní obyvatelia neboli o tom informovaní. Takže napríklad zastupiteľstvo povie, že materiály, ktoré budú prerokovávané na zastupiteľstve, je povinný úrad im zabezpečiť do napríklad 7 dní pred rokovaním zastupiteľstva. Jednotlivé druhy materiálov takisto si môže upraviť ich úpravu zastupiteľstvo alebo teda rokovací poriadok, čo má obsahovať, že má obsahovať názov, návrh uznesenia, dôvodovú správu, prípadne analýzy, pokiaľ ide o niektoré finančné a ekonomické body programu a tak ďalej. Zároveň je vhodné a dobré, aby materiály zastupiteľstva boli podpísané spracovateľom, podpísané predkladateľom, pretože v rámci zastupiteľstiev je povinnosť viesť archiváciu dokumentácie. To znamená, že minimálne jedno vyhotovenie originálu bodov programu musí byť založené, takisto ako sa musí vyhotovovať zápisnica a uznesenia zo zastupiteľstva. Samotné zasadnutie obecného zastupiteľstva a priebeh jeho rokovania je v kompetencii starostu, alebo teda pokiaľ nevedie starosta, tak je to poverený poslanec alebo zástupca starostu. Otázky samotného rokovania, kto koľko môže diskutovať, koľko môže byť faktická poznámka, ako bude prebiehať diskusia, je takisto vecou rokovacieho poriadku, kde si môžu upraviť poslanci viac menej sami pre seba, ako budú rokovať. Takisto je to v tejto časti je možné upraviť aj to, ako bude umožnené obyvateľom obce, aby sa mohli podieľať na správe vecí verejných, ako bude možné im dovoliť vystúpiť. V niektorých obciach, a hlavne vo väčších mestách, to majú tak, že dávajú súhlas s vystúpením jednotlivého obyvateľa, pokiaľ požiada. V iných mestách napríklad majú určenú hodinu, dajme tomu od 17. do 18., že v tomto čase bude zastupiteľstvo prerušené a budú môcť obyvatelia svoje problémy nadniesť priamo zastupiteľstvu. Je tendencia, myslím si, stále viac zapájať do týchto zastupiteľstiev a do diania sa v obci jednotlivých obyvateľov. Takže je vhodné takéto bod mať upravený aj v rámci rokovacieho poriadku. Napríklad môže byť v rokovacom poriadku upravené aj návrh na ukončenie rozpravy. Lebo sa začnú poslanci medzi sebou možno napádať, zamotávať, stále sa hovorí o tom istom a jeden bod potom trvá 2-3 hodiny, čo je neefektívne vôbec takýmto spôsobom fungovať. Takže toto je možné upraviť v rokovacom poriadku. Samotnú prípravu uznesení takisto pripravuje väčšinou úrad v tých väčších obciach, no v tých malých obciach samozrejme tam, kde je starosta a pracovníčka na pol úväzku, tak tam si to starosta s tou pracovníčkou asi robia sami.
ale ináč to zabezpečuje vždycky podľa príslušnej oblasti ten konkrétny zamestnanec, ktorý to má na zodpovednosti. Takže návrh uznesenia sa pripravuje vopred. Pri prerokovávaní samotného bodu samozrejme sa to uznesenie prijíma, také alebo onaké. Je možné dohodnúť v rokovacom poriadku, že aj pokiaľ uznesenie prijaté nebude, môže byť podaný napríklad návrh na posunutie materiálu do ďalšieho zastupiteľstva alebo na jeho prepracovanie, alebo už jednotlivé spôsoby, akú predstavu by mali k tomuto bodu. Čiže uznesenia sa prijímajú tak, ako bolo povedané, hlasovaním priamo ku každému bodu. V minulosti, bohužiaľ, schvaľovali poslanci uznesenia vždy pri každom bode a na konci opätovne vytvorili jedno uznesenie, kde dali, čo ja viem, po A schvaľuje, vypísali body, po B berie na vedomie a vypísali body. Čiže dochádzalo k duplicitnému schvaľovaniu a nastávali problémy, pokiaľ išlo o platnosť potom uznesení. Uznesenia ako také je povinnosť zo zákona starostovi, aby ich podpísal. Tieto môže podpísať, alebo musí podpísať do 10 dní od dňa konania zastupiteľstva. Toto je tá istá lehota, v tej, ktorej môže starosta z uznesenia pozastaviť ich výkon. Pokiaľ existuje obecná rada, tak uznesenie musí prerokovať vopred pred pozastavením v obecnej rade, ale uznesenie obecnej rady, pokiaľ je zriadená, nie je pre starostu záväzné. To sme si už povedali fakticky. Takže následne na to sa uznesenia zverejňujú, pretože by bolo zbytočné, aby sme ich mali schované v skrini a ľudia by nevedeli, o čom to vlastne je. Ďalším výsledkom jednotlivých zastupiteľstiev je zápisnica. Tá však nevychádza, lebo jej spisovanie nevychádza zo zákona o obecnom zriadení, ale vychádza použitím ustanovení zákona číslo 211 z roku 2000 o informáciách. Tam je povedané, že tie dokumenty, ktoré sú uvedené pri Národnej rade Slovenskej republiky, ktoré sa majú zverejňovať, je aj zápisnica, sa vzťahujú tieto ustanovenia aj na obecné zastupiteľstva. To znamená, že zápisnica sa zverejňuje aj z obecného zastupiteľstva. Čiže nie je to priamo v zákone o obecnom zriadení, ale je to v zákone o informáciách. V súčasnosti sa chystá novela zákona číslo 211, kde už teda, ako som zachytila, nebude uvedené primerane sa použije ustanovenie Národnej rady aj pre obecné zastupiteľstva, ale bude priamo obecným zastupiteľstvom alebo teda obciam určené alebo uvedené, čo majú zverejňovať. Toto je v štádiu pripomienkového konania, takže predpoklad je, že v dohľadnej dobe sa to dostane na rokovanie parlamentu teda vlády a parlamentu. Z pohľadu rokovania zastupiteľstva, fakticky každé zastupiteľstvo končí splnením programu alebo prerokovaním programu. A následne tie dokumenty, ktoré musí mať, je uznesenia a zápisnica. Takže v rámci fungovania samosprávy ešte existujú aj ďalšie orgány, ktoré tam sú, ale tie už majú postavenie zamestnanca v rámci samosprávy a tými sú: pokiaľ je zriadená obecná polícia, náčelník obecnej polície; pokiaľ je zriadená funkcia prednostu, je to prednosta obecného úradu a hlavný kontrolór obce, ktorý je obligatórna funkcia, ktorá v každej obci, i keď na čiastočný úväzok, musí byť zriadená. Hlavného kontrolóra volí a odvoláva zastupiteľstvo. Hlavný kontrolór je zamestnancom obce. Vzťahujú sa na neho práva a povinnosti ostatných vedúcich zamestnancov. To znamená, že hlavný kontrolór, tak ako všetci vedúci zamestnanci, napríklad je povinný podávať majetkové priznanie a tak ďalej. Čiže vzťahujú sa na neho povinnosti aj ako zamestnanca, ale má aj túto funkciu, ktorá je nezlučiteľná s funkciou poslanca, starostu,
člena orgánu právnickej osoby, zriaďovateľom ktorej je obec, iného zamestnanca obce alebo podľa osobitného zákona. Čiže istým spôsobom zamestnanecký vzťah je špecifický. Kontrolór napríklad nesmie bez súhlasu obecného zastupiteľstva podnikať alebo vykonávať inú zárobkovú činnosť a byť členom riadiacich, kontrolných alebo dozorných orgánov právnických osôb, ktoré vykonávajú podnikateľskú činnosť. Čiže výnimku môže udeliť len zastupiteľstvo spravidla pred začatím tejto činnosti. Pokiaľ sa tak nestane, tak sa dostáva kontrolór do konfliktu záujmov a môže prísť až o funkciu. Lepšie povedané, prichádza o funkciu. Obmedzenie sa nevzťahuje na vedeckú činnosť, pedagogickú, lektorskú a správu vlastného majetku. Kontrolór, tak ako som už uviedla, môžu byť takisto na plný úväzok alebo na čiastočný. Dokonca zákon pozná aj kontrolóra viacerých obcí. V tomto prípade jedna osoba môže vykonávať funkciu kontrolóra napríklad aj v 5 obciach, pokiaľ to schváli obecné zastupiteľstvo príslušné. To znamená, že môže chodiť do viacerých obcí a vykonávať túto činnosť. Predpokladom na výkon funkcie hlavného kontrolóra je úplné stredné vzdelanie. Zastupiteľstvo je viazané ustanoveniami paragrafu 18a o voľbe a vyhlásení hlavného kontrolóra, kde deň konania voľby musí zastupiteľstvo vyhlásiť na úradnej tabuli a spôsobom mieste obvyklým najmenej 40 dní pred dňom konania. Tak, aby sa voľba vykonala počas posledných 60 dní funkčného obdobia. Funkčné obdobie hlavného kontrolóra v súčasnej dobe je 6 rokov. Ide o vznik pracovného pomeru na základe voľby s tým, že po skončení funkčného obdobia pracovný pomer kontrolóra k obci končí. Tu je istým spôsobom výnimka oproti zákonníku práce, pretože v zákonníku práce je povedané, že môže len 2-krát byť predĺžený na dobu určitú. Takže z tohto pohľadu je tam istým spôsobom výnimka. Keď chce hlavného kontrolóra zvoliť zastupiteľstvo, musí vypísať aj podmienky, za akých sa môže prihlásiť, že musí odovzdať prihlášku. Prihlášku je potrebné odovzdať 14 dní pred dňom konania voľby najneskôr. Čiže toto všetko v tých podmienkach musí byť uvedené. A odovzdávajú sa pozvánky, alebo teda súčasťou prihlášky musí byť aj výpis z registra trestov, nie staršie ako 3 mesiace a doklad o vzdelaní. Pokiaľ ide o samotnú voľbu hlavného kontrolóra, zákon explicitne neurčuje, či má byť tajná alebo verejná. Vo veľa prípadoch, alebo teda v drvivej väčšine prípadov sa volí tajná voľba. To znamená, že sa určuje volebná komisia, ktorá potom vyhodnotí hlasovacie lístky a kontrolór sa zvolí. Na zvolenie hlavného kontrolóra je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov. Čiže spôsob voľby je daný. Ak ani jeden z kandidátov túto väčšinu nemá, zastupiteľstvo ešte na tom istom zastupiteľstve, tej istej schôdzi, v ten istý deň vykoná druhé kolo volieb, do ktorého postúpia 2 kandidáti, ktorí získali v prvom kole najväčší počet hlasov platných. V prípade rovnosti do druhého kola postupujú všetci kandidáti s najväčším počtom platných hlasov. Pri rovnosti hlasov v druhom kole sa rozhoduje žrebom. To znamená, ak získa jeden kandidát 8 hlasov a druhý kandidát 8 hlasov, tak sa medzi nimi rozhoduje žrebom po druhom kole. Čiže tam aj náhoda niekedy môže spôsobiť, že hlavný kontrolór je zvolený. Hlavného kontrolóra teda sa volí zastupiteľstvo na 6 rokov a jeho funkčné obdobie začína dňom, ktorý je určený ako deň nástupu do práce. Hlavného kontrolórovi vzniká nárok po zvolení na uzavretie pracovnej zmluvy s obcou.
A starosta je povinný s právoplatne zvoleným hlavným kontrolórom uzatvoriť pracovnú zmluvu najneskôr v deň nasledujúci po dni skončenia funkčného obdobia predchádzajúceho hlavného kontrolóra. Deň nástupu do práce sa určí na deň nasledujúci po dni skončenia funkčného obdobia predchádzajúceho kontrolóra. Je to trochu komplikované, pretože aplikácia v praxi niekedy robí problémy a problémy aj z toho pohľadu, že kontrolór je zvolený. Funkčné obdobie predchádzajúceho kontrolóra skončilo alebo skončí, poviem príklad, o 2 dní po voľbe. Čiže termíny z hľadiska zákonného boli splnené, ale hlavný kontrolór, keďže napríklad je zamestnancom inde a nemôže vykonávať inú zárobkovú činnosť, tak môže nastúpiť, dajme tomu, až v priebehu ďalších 20-30 dní, možno aj viacej. Z tohto pohľadu nepovažujem za porušenie zákona túto situáciu, pretože kontrolór bol zvolený v riadne podľa zákona o obecnom zriadení a toto ustanovenie tam, ako by som povedala, že považujem za nadbytočné, pretože môže spôsobovať tieto aplikačné problémy. Výkon funkcie hlavného kontrolóra môže vzniknúť takým spôsobom, ako sme si uviedli, ale môže aj zaniknúť. Zaniknúť môže vzdaním sa funkcie, odvolaním, uplynutím jeho funkčného obdobia, smrťou alebo vyhlásením za mŕtvého. V prípade, že bol pozbavený spôsobilosti na právne úkony alebo spôsobilosť mu bola obmedzená dňom nadobudnutia právoplatnosti rozsudku, ktorým bol odsúdený za úmyselný trestný čin, alebo dňom, keď začal vykonávať funkciu nejakú, to, čo vlastne podľa zákona nesmie. Napríklad začal vykonať inú zárobkovú činnosť alebo stal sa konateľom v nejakej spoločnosti bez súhlasu zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo môže aj kontrolóra odvolať v prípade, keď zvlášť opakovane alebo zvlášť závažným spôsobom hrubo poruší povinnosti zamestnanca alebo vedúceho zamestnanca. Ďalej, keď hrubo alebo opakovane zanedbáva povinnosti svoje ako funkcie, vyplývajúce z funkcie hlavného kontrolóra, a bol na to aspoň raz písomne upozornený. To znamená, keď zastupiteľstvo by chcelo kontrolóra odvolať, že neplní si svoje povinnosti, musí ho na to upozorniť, čo je podmienka pre odvolanie. Ďalej ho môže odvolať v prípade, ak uvedie nepravdivý údaj v čestnom vyhlásení podávanom podľa paragrafu 18 odsek 1 zákona, čiže vyhlásenie, že nevykonáva činnosti a zároveň v majetkovom priznaní, ktoré sa podávajú podľa zákona v tomto prípade 552 2003 zbierky o výkone práce vo verejnom záujme, kde táto povinnosť podávať priznania patrí aj kontrolórovi. Takisto hlavný kontrolór, pokiaľ sa ujme funkcie, je povinný do 30 dní od dňa ujatia sa funkcie podať vyhlásenie o tom, že nevykonáva funkcie, ktoré sú mu v zákone zakázané, a majetkové priznanie. To znamená, k voľbe hlavného kontrolóra napríklad dôjde 5.1. v januári. Do 30 dní je kontrolór povinný podať majetkové priznanie a čestné vyhlásenie a táto povinnosť podľa zákona 552 vzniká znova do konca marca, čiže je povinný podať po 5.1. do 30 dní, čiže do 5.2. za predchádzajúci rok majetkové priznanie a čestné vyhlásenie a v marci toho istého roku podáva už za predchádzajúci rok. Takže v tom našom prípade, pokiaľ by bola voľba 5.1.2015, podáva majetkové priznanie za rok 2013 a do potom do konca marca za rok 2014. To sú také tie hraničné obdobia, kedy sa majetkové priznania musia podávať dvakrát. V prípade, že by bol zvolený až v tom, dajme tomu, apríli, tak podáva majetkové priznanie len raz. Ale na prelome rokov a pri takýchto dátumoch sa podáva potom podľa aj jedného zákona, aj druhého zákona. Kontrolór má svoj plat, ktorý mu určuje vlastne zákon. Takisto je to súčin priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve krát koeficient.
s tým, že plat hlavného kontrolóra môže obecné zastupiteľstvo navýšiť o odmenu, ktorá môže byť až do výšky 30 mesačného platu hlavného kontrolóra, ktorý je určený zákonom. Z pohľadu jeho kompetencií ide o ustanovenia zákona od paragrafu 18d, E a F, aby sme už boli presnejší. Takže kontrolnou činnosťou fakticky zabezpečuje kontrolu zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti a efektívnosti pri hospodárení a nakladaní s majetkom obce kontrolór. Je oprávnený kontrolovať príjmy, výdavky, finančné operácie obce, kontroluje vybavovanie sťažností a petícií, kontroluje dodržiavanie všeobecne záväzných právnych predpisov, vrátanie nariadení obce, kontroluje plnenie uznesení zastupiteľstva, dodržiavanie interných predpisov a ďalšie úlohy ustanovené osobitnými predpismi. Hlavný kontrolór každoročne na pol roka predkladá zastupiteľstvu svoj plán kontrolnej činnosti s tým, že zastupiteľstvo teda môže určiť aj iné kontroly, aj v priebehu roka kontrolórovi, pokiaľ takýto prípad nastane a sa vyskytne. Kontrole podlieha obecný úrad, rozpočtové a príspevkové organizácie, ktoré sú zriadené obcov, právnické osoby, ktorých má obec majetkovú účasť, osoby, ktorým napríklad boli poskytnuté dotácie z rozpočtu obce alebo návratné finančné výpomoci. Hlavný kontrolór postupuje pri výkone kontrolnej činnosti podľa pravidiel, ktoré ustanovuje osobitný zákon, to znamená zákon o kontrole. Takže takisto zastupiteľstvu kontrol predkladá raz za 6 mesiacov ten plán, raz do roka predkladá správu o kontrolnej činnosti, o výsledkoch kontrolnej činnosti a po každej kontrole, ktorú vykoná, predkladá správu o príslušnej vykonanej kontrole. Hlavný kontrolór sa zúčastňuje na zasadnutiach obecného zastupiteľstva s hlasom poradným. Pokiaľ je zriadená obecná rada, tak aj na zasadnutiach obecnej rady. Tak ako sme už hovorili, kontrolór je funkcia na dobu určitú, to znamená po uplynutí funkčného obdobia bude zvolený na novo, alebo fakticky pracovný pomer končí. Vo väčších mestách a obciach môže mať kontrolór zriadený aj príslušný útvar, ktorý by mu pomáhal, ktorý zabezpečuje odborné, administratívne a organizačné veci súvisiace s plnením úloh hlavného kontrolóra. Kontrolór je fakticky veľmi dôležitou súčasťou kontrolného mechanizmu, ktorý by v samospráve mal byť a je. Ďalším mechanizmom, alebo nie ani tak mechanizmom, ale zákonom, ktorý prispieva k kontrole nakladania s finančnými prostriedkami, je zákon číslo 502 z roku 2001 o finančnej kontrole. Tento zákon fakticky ukladá obci pred každou operáciou finančnou zabezpečiť, aby bolo skontrolované, či tá operácia je v súlade so zákonom, či má oporu v zákone, či je v súlade s rozpočtom a prípadne inými právnymi predpismi. A k tomuto sa vytvára istým spôsobom protokol alebo nejaký list, ktorým sa osvedčí, že zodpovedné osoby osvedčili, že táto operácia, napríklad úhrada, neviem, teraz poviem príklad, možno úhrada za nákup pohonných hmôt je v súlade s rozpočtom a s príslušnými ustanoveniami prípadne interných predpisov. Hovorí sa tomu ako ľudovo, že kontrola štyroch očí. Pokiaľ by bolo zistené, že napríklad v rozpočte položka, z ktorej sa má čerpať, je vyčerpaná, alebo nemá tam príslušná kapitola určité finančné prostriedky, je povinný zodpovedný zamestnanec takúto operáciu zastaviť, pretože ináč by došlo k porušovaniu finančnej disciplíny. Čiže nie je možné čerpať inak a viac, ako je v rozpočte naplánované.
Pokiaľ takáto situácia nastane, je možné požiadať buď starostu, pokiaľ takú kompetenciu má, alebo zastupiteľstvo o zmenu rozpočtu, ktoré sa potom musia schváliť a až následne potom tú operáciu, ktorá vznikne, môžu konkrétni zamestnanci uskutočniť. Čiže táto kontrolná činnosť z tohto pohľadu je veľmi dôležitá. Musím podotknúť, že všetky doklady, všetky operácie, ktoré obec robí, musia mať predbežnú finančnú kontrolu. Od pracovných zmluv, cez rozhodnutia, cez bankové výpisy, cez nákupy, proste všetko. Komplet. Žiadna výnimka v tomto prípade v zákone neexistuje. Zamestnávateľ, alebo teda obec takisto si môže zabezpečiť, alebo musí zabezpečiť aj priebežnú finančnú kontrolu, ktorá väčšinou spadá do kompetencie toho, kto má na starosti ekonomickú stránku v rámci činnosti obce. No, potom môže byť kontrola následná, ktorú teda vykonáva aj hlavný kontrolór a v rámci napríklad európskych projektov je to aj audit, ktorý je vládny a ten zabezpečuje súlad čerpania prostriedkov, či už štátnych alebo z fondov príslušnými poberateľmi. Takže kontrola ako taká týmito spôsobmi zabezpečená byť musí a nie je z tohto žiadna výnimka.